Čaute pri pokračovaní rubriky o 3D tlačiarniach. Tá je určená hlavne ľuďom, čo sa zaujímajú o túto technológiu alebo rozmýšľajú, či sa to oplatí kupovať. Alebo tým, čo sa na mňa radi pozerajú. Minule som dal rýchly úvod, čo 3D tlač vlastne je a teraz predstavím rôzne technológie na tlač doma a najčastejšie otázky od zvedavých ľudí. Ale najprv pár slov od môjho sponzora. Práve som ti dal unsubscribe. To bol môj šéf v práci. Tento diel vydávam trošku s oneskorením, sorry, 5 mesiacov. 5-krát som ho prerábal a rozhodol som sa to všetko nakúskovať ešte viac, ako som pôvodne chcel, aby ste pri dlhom videu nezaspávali. Ak o 3D tlači absolútne nič netušíte, odporúčam najprv pozrieť moje prvé video na tú tému, aby ste chápali základné pojmy. Táto séria bude mať aj vlastný playlist na kanáli a videá robím s kapitolami, takže si môžete pozrieť len to, čo vás zaujíma a preskočiť nudu. Sú rôzne technológie 3D tlače, ktoré sa dajú použiť doma. Hlavný rozdiel je spôsob tlače a samozrejme cena. Zatiaľ sa dá uvažovať doma o tlači pomocou filamentu, živice a prášku. V prvom dieli som spomenul FDM tlačereň, známu tiež ako FFF, čiže ktorá si odvíja plastový filament, roztopí ho v extruderi a rozstaveným plastom akoby kreslí nakrájaný model vrstvu po vrstve na tlačovú podložku. Vrstvy sa teplom na seba spájajú, až kým sa nevytlačí celý model. Takto sa dá tlačiť z rôznych plastov, ktoré môžu obsahovať farby a prímesy podľa použitia, či už zamerané na estetiku alebo špecifické technické nároky. V roku 2009 vypršali nejaké patenty na FDM technológiu, čo umožnilo rôznym firmám a komunite nadšencov, hlavne v projekte RepRap, vyvíjať a vylepšovať tlačiarne. RepRap projekt je zameraný na stroje, ktoré vedia replikovať same seba. Mnoho tlačiarní teraz dokáže vyrobiť väčšinu svojich plastových súčiastok, aby sa dala zložiť ďalšia tlačiareň. Vďaka tomu sa cena drasticky znížila a keďže ide o veľmi jednoduchý princíp tlače, je momentálne najrozšírenejšou technológiou pre domáce použitie. Hlavné výhody FDM sú: cena, sú najlacnejšie, tlačiarňa aj materiál, kvalitná tlačka do 500 eur. Niekedy minimálny alebo žiadny postprocessing, pri niektorých výtlačkoch netreba nič ďalšie s modelom robiť, takže výrobok môžete po vytlačení okamžite použiť. Multimateriál FDM tlačky majú možnosť tlačiť viacero farieb alebo aj materiálov naraz v jednom modeli automaticky. Dá sa tlačiť viacfarebný model aj s obyčajnou tlačiarňou s jednoduchou úpravou kódu. Množstvo rôznych materiálov a široká paleta farieb. Niektorí dodavatelia majú k tomu ešte aj pekne spravené triedenie, takže sa dá pohodlne vyberať. Dá sa prispôsobiť výplň modelu znútra, tzv. Infill, podľa toho, aké zaťaženie má model zvládnuť a nemusíte ho vyplňať celý. Bezpečné narábanie so zdrojovým materiálom, čiže filamentom. Základný filament bez špeciálnych prímesí môžete kľudne chytať a narábať s ním bez bezpečnostných opatrení. Jednoduché nadpájanie výtlačkou. Väčšina materiálov sa dá dobre spájať lepením, takže môžeme aj s malou tlačkou vyskladať veľký výrobok. Tuto tým Krúša vyskladal hlavu Triceratopsa v životnej veľkosti pre praskú zoo. Prestávky pri tlači. Vďaka prestávkam sa dajú počas tlače pridávať do modelov magnety, matice, živice a iné predmety. Základná FDM tlačareň zaberá relatívne málo miesta. Ako vidíte, tých výhod je celkom dosť. FDM má však aj nevýhody, ako napríklad menšie detaily ako iné technológie. So štandardnými nastaveniami sa pre výšku vrstvy a šírku trysky nedokážu detailne vytlačiť maličké objekty veľké iba pár milimetrov. Na porovnanie vidno model vysoký 5 mm vľavo, ako je navrhnutý, a napravo simuláciu v sliceri, ako by sa to asi vytlačilo. Niekedy treba podpory, pri dieloch s prudkými prevismi treba zatiaľ podporný materiál, ktorý je neskôr odpad. Niekedy sa to dá však všelijakými fintami obísť. Anizotropné výtlačky. Kvôli vrstveniu a orientácii pri tlači sú výtlačky v niektorých smeroch náchylnejšie na lámanie. Ak hranol v príklade vytlačíme po stojačky a zatlačíme kolmo na dĺžku, ľahko sa v tom smere zlomí. Ak ho vytlačíme po ležiačky, vydrží viac. Bezpečnosť s hviezdičkou. Pri tlači z niektorých materiálov sa uvoľňujú do okolia škodlivé látky. Taktiež prímesi ako uhlíkové vlákna nevyzerajú veľmi bezpečne pri tlači a kontakte s kožou. O bezpečnosti bude zvlášť diel, no pokiaľ vám stačia základné materiály bez prímesí, riziká sú minimálne. Zase nebojte sa, neodporúčal by som nikomu domov stroj na rakovinu. Toľko mi ešte nikto neplatí. A v ďalšom dieli, sponzor tohto dielu sú kvalitné tumor filamenty, brácho. Najkrajšie materiály za najmenšie love, aby si vedel. Číslo na plusného lekára v každom balení. A tuto máme sumár výhod a nevýhod FDM tlače.
Ďalšia technológia je tlač zo živice. Živicové tlačky používajú svetlocitlivé tekutiny, syntetické živice, ktoré pri osvietení tvrdnú. Tlačová podložka sa ponorí do živice a postupne sa po vrstvách ožaruje zdrojom svetla, ktoré živicu vytvrdí. Podložka sa vyťahuje hore nohami, keby to malo nohy, kým sa nevytlačí celý model. Tieto dokážu tlačiť častokrát detailnejšie ako FDM tlačiarne, ale domáce verzie tlačia menšie veci a používanie živíc zatiaľ vyžaduje ochranné pomôcky pre ich silný zápach a škodlivosť. Hlavné výhody tlače zo živice. Veľmi pekné detaily a hladké povrchy. Takéto tlačenie sa často využíva, ak sú požadované vysoké detaily ako napríklad šperky, zubné protézy, formy a tak ďalej. Tlač minimodelov. Vynikajúce na tlač maličkých vecí. Priehľadné výtlačky. Možnosť tlačiť priehľadné veci, no zatiaľ nevšak optiku. Rýchlosť. Vo všeobecnosti DLP a LCD dokážu tlačiť rýchlejšie ako iné metódy, záleží však od viacero faktorov. Biokompatibilita. Možnosť tlačiť aj z biokompatibilných materiálov. Samozrejme, aj živicová tlač má nevýhody. Cena. Kvalitné živicové tlačky sú o niečo drahšie ako FDM a ideálne treba aj dodatočné zariadenie na postproces. Skoro vždy povinné podpory, ktorých zbavovanie sa môže byť časovo náročné. Tie sú potom ešte aj odpad. Tlačový objem. Väčšinou menší objem tlačového priestoru, čiže zo živíc môžete tlačiť menšie veci ako na FDM tlačiarniach. Takto vytlačené veci potrebujú ešte dodatočnú úpravu, tzv. Postprocessing, ktorý zahŕňa minimálne odlamovanie oporného materiálu, oplachovanie, vytvrdzovanie a častokrát aj lakovanie alebo farbenie. Priestornejšie, komplet vybavenie zaberá viac miesta, plus musíte vyhradiť miesto, ktoré bude kontaminované živicami. Bezpečnosť, zatiaľ veľmi škodlivé zdrojové materiály. Pár výrobcov sa chváli menej škodlivými živicami, no aj tak je treba vysokú opatrnosť a mnoho ochranných pomôcok. To je niečo, čo nechceš, aby ti kvaplo na kožu, vlasy, do oka alebo hocikam. Za to s obyčajným filamentom si môžeš robiť čo len chceš. Skoro všetko. Do popisu dávam zaujímavé video o procese vytvrdzovania a bezpečnosti od chemika pre tých, ktorých to zaujíma. A tu máme zosumarizované výhody a nevýhody živicovej tlače. Zatiaľ najdostupnejšie tlačenie z prášku je technológiou SLS a nejedná sa o prášok, aký kúpite od chlapíka o 2 ráno na diskotéke. Patria medzi tie drahšie tlačiarne a dokážu tlačiť aj kovové materiály. A to tak, že sa prášok v nádrži presne zarovná, ako keby ste dokonale uhladili pieskovisko. Laserový lúč speče dokopy miesta v rovine, čo je jedna vrstva, potom sa pridá ďalšia vrstva prášku, tá sa zapeče s predošlými a tak ďalej po vrstvách až do konca modelu. Potom sa to samozrejme očistí a opracuje. Na domáce použitie budeme však zvažovať iba SLS tlačiarne na plasty, hlavne kvôli cene. Hlavné výhody SLS. Netreba žiadne podpory, lebo prášok v nádrži je podpora sama o sebe. Tlač funkčných modelov. Dajú sa tlačiť zložité a mechanicky funkčné tvary. Izotropické mechanické vlastnosti, čiže výtlačky sú porovnateľne pevné vo všetkých osiach nezávisle na orientácii pri tlači. Detaily lepšie ako pri FDM tlači. Cenovo efektívne? Niekde som čítal, že SLS tlač je cenovo efektívna, ale keď som si pozeral ceny prášku, tak sú 4-krát vyššie za kilogram ako pri filamente. Takže s otáznikom. Možno v niektorých špecifických prípadoch. Nevýhody SLS. Cena plus. Zatiaľ sú najlacnejšie cenovky v tisícoch pre začínajúce značky, ako napríklad Micronix, a na 10 000 pre zabehnuté a overené. Povinný postprocessing. Na postprocessing treba ďalšie zariadenia a tým pádom viac priestoru v dielni. Limit pri materiáloch. Teda, ak nemáte špecializované SLS tlačiarne za 100 000. Jemný prášok ako zdrojový materiál. Čiže treba byť opatrný pri narábaní s materiálom. Ten prášok nechceš dýchovať a dúfam, že ani fúkať. Dodatok. Kým som dorobil toto video, Micronix bol kúpený zabehnutou firmou Formlabs, takže uvidíme, ako to bude s cenami na domácu SLS tlač v budúcnosti. A tu je zhrnutie výhod a nevýhod SLS tlače z plastu. Pre mňa sú najpoužiteľnejšie FDM tlačiarne a pár ich mám, takže budem prezentovať hlavne tie. Sú lacné, skladné a tie výtlačky mi stačia aj mechanicky, keďže vydržia celkom dosť, čo uvidíte, keď ich budem testovať. Existujú aj špeciálne tlačové postupy, ktoré tu nebudem rozoberať pre ich zriedkavosť, cenu a čerstvosť technológie, no dám linky do popisu pre zvedavých. Možno ste si všimli, že častokrát som hovoril slovo zatiaľ, ale to len preto, aby ste si uvedomili, že takto je v dobe natáčania videa a že tieto technológie veľmi rýchlo napredujú. Ak budú zaujímavé novinky, pridám dole popis alebo natočím ďalšie videjko. V ďalších dieloch tejto série budem odpovedať na otázky, čo sa ma ľudia pýtajú, keď sa bavíme o 3D tlači. Konkrétne, ako pevné dokážu byť výtlačky, aké je to kvalitné a presné, ako rýchlo to tlačí, koľko to stojí, aké materiály sa dajú tlačiť
Aké tlačiarne sú najlepšie? Je to bezpečné? Aké je to hlučné? Kedy sa naposledy sprchoval? Ak vás napadnú nejaké iné otázky, dajte vedieť a čekujte ďalšie diely. Lajkovanie videa poteší, zdieľanie pomôže vašim známym a odber kanála ma motivuje robiť ďalej. Ahojte.